potrebuješ? Najviac. Najlepšie. Maroš sa rozsmene. Ne, aké dobré. Ja na to myslím kožnú štvorku, ale to teraz nechcem. Tom osadzou? Meďo, to je proste už to, že že máme holné brucha. Ten, čo bude robiť aj poradcu na ten oheň, tak on donesie medvedie. Ešte čo má? Je dosť zlé. Tie tenisky máme teraz, lebo sa nám nechcel však. Vieš sa potom, keď budeme točiť zo 16. na 17. tú turistiku, vieš sa potom nejak napadať videl? Odfotíme ťa, počkej. OK. Akože aby to bolo vidno na niekom, kto má dlhé vlasy, že ako to vyzerá, hej? A toto sa zaviaže normálne takto, že samozrejme, že takisto ešte na nohy si môžeme dať takto menšie kožušiny. Normálne, že na ostro, lebo tam ešte taký ten prehost cez stred. Jasne. To prosím nie. Autentickosť, ne? Tekvičky. Práve keď porno. Krásne. Škoda, že ne. Chceš sa s ňou porozprávať, alebo? Dobre, myslím, že to bude fajn. To keď vlastne bude... Asi to máte dezajný roušku. To je dobré. Čo myslíš na pravek? Preto máme tiež takú aspoň príručnú zbraň. Šabluzovej vevery. Rány a jazyk sa budú. Ránu z boku do hlavy. Takú... Ďaj. Pirohače aj takéto vidíš, také, že... To je strašne. Dobre to robí. Viem, že tam je možnej. Ale to ako keď bol proti Williamovi Wallisovi Shaka Zulu, tak ja mám... Dajať sa proste. Spravíš, že také, že polovytečené oči v tej výške? Jasné. Z terénneho výskumu, že určite ten šaman musel byť spojený s duchom, lebo akože keď ho posadol veľký duch, tak vlastne všetko, čo pil a jedol, pil ako keby ten veľký duch. A že jasný dôkaz je to, lebo vypil 2 litre vodky a piernikov, tak určite vám povie tento príbeh. To sa mu neoplatí, ale ide o to, že tu Johanko, ak bude dneska, tak tomu treba, že kedy.